Lenovo Yoga Tablet 3 8-palcová verzia. Cenovečka po 200 eur, parádny stroj, ktorý má množstvo výhod. Jednou z nich je napríklad tento parádny stojan. To proste nemá konkurenciu. A dokonca aj Apple už stráca proti týmto Yoga Tabletom všetky náboje, pretože iOS má svoje výhody, nepopieram to, ale toto sa mi veľmi páči, nielen cenovkou, ale aj takýmto nápadom, takýmito nápadmi, takouto konštrukciou. Tu máme podporu pamäťových kariet pod týmto krytom, perfektné materiály v zadnej stene, otočný fotoaparát, takže to môžete použiť nielen vzadu, ale aj vpredu, napríklad na nejaké tie selfie zábery. Pozor však, záznam videa len v HD kvalite, bohužiaľ, Full HD to nie je. Reproduktory v tejto časti stereo, zase pozeráte nejaký YouTube film, nie je problém si dať do YouTube full movie a názov nejaký a nájdete tam množstvo filmov alebo celý film a budú to české rozprávky, skrátka YouTube je plný filmov a ja som si ich pár užil aj na tomto tablete, takže tu máme stereo reproduktory, ktoré mieria presne na vás, na diváka toho videa. Máme tu samozrejme ľahko nahmatateľný vypínač, ale aj univerzálny micro USB konektor. Zase výhoda možno oproti niektorým konkurenčným produktom, hlavne z dielne Apple teda, lebo všetky ostatné už ten micro USB konektor majú, že to nabijete hociakou nabíjačkou k akémukoľvek smartfónu s Androidom alebo Windowsom. Máme tu reguláciu hlasitosti v bočnej stene. No a to je asi tak všetko, keď už tak popisujem toto zariadenie, ale samozrejme musím spomenúť aj lesklý HD display. Lesklé displeje sú dnes stále ešte v tabletoch populárne alebo úplne bežné, takže to nie je ani až tak kritika, ako skôr povzdych nad tým, že ani v tomto prípade nie je nič inak. Skúsim stiahnuť hornú lištu, tak musím to urobiť tu. Mám tu kopec notifikácií. Tento tablet bol asi 2 týždne na poličke odložený. Normálne sťahoval e-maily, bol proste zapnutý a mám tu 71% batérie. Keď som pozeral jeden film, stiahlo to z tej 6200, myslím, že batérie asi len 20%, takže úplná paráda. Skrátka, výdrž tohto 8-palcového tabletu na jedno nabitie je úplne perfektná. Pozrieme sa ešte na ďalšie parametre, ja už tu mám Fonieska otvorené, aby sme si pozreli, že tu je štvoriadrový 1,3 GHz procesor od Qualcommu, máme tu gigovú ramku, stačí to, nie je to najrýchlejšie zariadenie na svete, ale stačí to, 16-gigová verzia je to, v tomto prípade 8-megapixelový fotoaparát som už naznačoval, že má iba HD video. Máme tu Dolby Atmos riešenie, tie reproduktory naozaj patria k tým najlepším, aké som kedy s tabletou počul, takže nie je to len taký žvást reklamný, ale naozaj skutočná realita. No to znie si to smiešne, skutočná realita, ale vo videu na jeden záber stane môžeme aj takýto preklep. Je to HD-čkový displej, to rozlíšenie úplne stačí pri tých 8 palcoch, 10-palcový HD displej už by bol podľa mňa slabší. Máme tu dokonca možnosť podpory LTE, ale nie v tejto testovačke. Toto je iba Wi-Fi verzia s podporou pamäťových kariet pod tým zadným krytom. Nie je tu slot pre SIM kartu. Chýba tu FM rádio, samozrejme LED blesk fotoaparátu, ale ten na tabletoch nikdy neprekážal. Takže a máme tu samozrejme možnosť toto ešte použiť ako také závesné zariadenie a možno ten fotoaparát nameríte na seba a môžete to niekde zavesiť na háčik a využiť na video hovory napríklad cez Skype alebo podobne. Samozrejme obrazovka sa vždy prispôsobuje polohe toho zariadenia, to je normálna vec. Máme tu aj multitasking, tak toto vyzerá, môžem všetko vymazať. Keď do neho vstúpim, môžem ísť ešte do správcu úloh. Tu máme, že je voľná pol gigabajtu ramky alebo polovica ramky, takže tam je informácia o ramke. Poďme ešte pozrieť na skratky. Toto sú skratky, ktoré sú dostupné v hornej lište, teda môžem tam aktivovať GPS-ko, automatické otáčanie, obmedziť časový limit obrazovky, ja to mám 2 minúty, zapnúť Dolby a inteligentný prepínač Lenovo Smart Switch, to je vlastne to správanie sa podľa tých poloh, či to použijete takto na písanie nejakých tých textov alebo ako stojan. Skrátka, to sa už prispôsobuje. Od Lenova tu máme pár aplikácií, ale všetko si viete stiahnuť aj z Google Play do iných tabletov, takže to nebudem nejak vychvaľovať. Tu máme ponuku aplikácií, poďte sem, je zoradená podľa ABCD. Takže to sa mi páči napríklad mne osobne. Samozrejme je to Android, s tým súvisí veľa vecí. Wi-Fi, ako som už tvrdil, GPS-ko, tu máme ešte nejaké nastavenia zobrazenia. Poďme sa pozrieť, čo sa tu dá zmeniť vlastne na tej obrazovke. Prispôsobenie jasu môžeme vypnúť a úroveň trošku znížiť, aby vám to tak neprepaľovalo, aby ste to videli ešte trošku lepšie. Tak toto je asi najlepšie. Takže poďme na nejaký ten režim spánku, to som už hovoril, že 2 minúty.
Zobudiť obrazovku pri zdvihnutí zariadenia alebo prijatí upozornení, to som zapol, to je taká pikoška, nič nevyhnutné, ale poteší. No a ešte informácie o tablete, máme tu kodové označenie, to, že toto je Lenovo YT3 850F. Takže toľko asi odo mňa, 5 Android, nové parametre, nový software, dvojgigová rámka by bola asi lepšia, inak k tomu nemám čo vyčítať, Full HD display by samozrejme zvyšoval cenu, keby bol matný, samozrejme by ma to potešilo. Väčšie rámy sú skôr výhodou, napríklad teraz sme mali nedávno tablet od Samsungu, tu bolo to tlačidlo a dve dotykové tlačidla, tie kapacitné, keď som to takto chytil, už som niečo stláčal. Toto je podľa mňa rozumné, na tabletoch mi vôbec neprekáže, že sú tlačidla v rámci obrazovky, lebo tam mi to príde také prirodzené. Tento tabletík naozaj podľa mňa si zaslúži kľudne 9 bodov z 10. 10 by mal, keby tam bola 2GB ramka a možno trošku lepší procesor. Zase dvihla by sa cena, takže to už sú len také moje frflanie typické. Teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber a samozrejme ešte skúsim nameriť tento objektív tohto fotoaparátu ešte aj na fotostôl, aby sme si pozreli tento produkt aj zbližša a hlavne proste tak normálne na fotostole ako vždy, takže toto video ešte doplňam aj detailným pohľadom na tento malý, šikovný 8-palcový tablet. Rozmýšľal som, ako reálne ukázať, že tie reproduktory stoja za to a napadlo mi, že porovnáme teraz ten môj hlas, ktorý používam, ktorým hovorím v aute, ako napríklad moja dcera, s maximálnou hlasitosťou. Že sa v tom aute nemusí cítiť najlepšie a napríklad taká dlhá. Toto bola maximálna hlasitosť a určite si porovnáte aj tie hĺbky, ako ten hlas znie. Podľa mňa to je viac než dobré a naozaj som na tom pozeral bez problémov aj normálne filmy, seriály a vôbec som nepotreboval k tomu pripojiť nejaký externý reproduktor.